keď niekto povie, že musíte investovať do reklamy aspoň 500 eur. Prečo? V skutočnosti sú to väčšinou vymyslené čiastky, ktoré možno počuli niekde inde, že sa to tak ako by robí, alebo je taký nejaký zaužívaný štandard, tak je veľká pravdepodobnosť, že v skutočnosti nevie moc dobre, o čom hovorí, alebo ako vlastne fakt zisková reklama funguje. Na to, aby sme dokázali správne vypočítať marketingový rozpočet, musíme urobiť nejaký výpočet. Postup toho výpočtu je veľmi jednoduchý. Krok 1, koľko je 20% PNO z našej predajnej ceny. Za druhé, určíme si, koľko kusov produktu alebo služby klientov by som chcel vlastne predať. No a následne vynásobíme PNO krát počet kusov, ktorých chceme predať. Predstavme si, že predávame napríklad nejakú službu alebo nejaký produkt, ktorý stojí 100 eur. Hej? Tým pádom 20% zo 100 by bolo PNO 20 a chceme predať 10 kusov tejto služby. Keď dáme 20 krát 10 kusov, tak potrebujeme investovať 200 eur, aby sme reálne predali v tomto PNO tento počet kusov, ktorý chceme. Tuto je ten veľký secret, ktorý ti môže vlastne odhaliť, koľko by si mal do tej reklamy investovať, aby si sa minimálne začal približovať k svojim ako víziám a cieľom, ktoré, keďže ťa poznám alebo predpokladám, máš určite veľmi vysoké.